Som nestranná, stojím na strane Slovákov, nie som zaujatá, záleží mi na vás. Aj takéto vyhlásenia mala prezidentka Zuzana Čaputová, keď potrebovala získať niektoré zmetené ovečky na svoju stranu. Dnes už vieme, že pani Čaputová má iný postoj ako väčšina Slovenska, čo jasne dokázala vyhlásením, že nerozumie krajine, v ktorej žije. V krivom zrkadle Zuzany Čaputovej nevidno mŕtvého Jozefa Chovanca. Ani smeráka Korčoka. Zuzana Čaputová vstúpila do prezidentskej kampane. Ako inak, na strane Ivana Korčoka, a tak ako je u nej dobrým zvykom, neomylne krokom vedľa. Tentokrát jej vadí, teda citlivo vníma, skutočnosť, že sa zatiaľ nekonali debaty medzi najvážnejšími kandidátmi. Doslova povedala toto, z hľadiska demokracie je to na škodu veci. Keď niekto nahrá video, nepoloží si ťažkú otázku. Tu je dôležité mať odvahu a vystaviť sa konfrontácii. Je to ukážka spôsobilosti, ktorú neskôr zvolený prezident bude potrebovať vo svojich vystúpeniach. Neviem, čo pani prezidentka vidí, keď sa pozerá do zrkadla, pretože ona sama s nikým od svojho zvolenia nediskutovala. Pritom diskutovať mohla a mala. Tém za posledné roky mala viac ako dosť. Podpora vojny, krytie odzbrojenia armády Slovenskej republiky, servilná, jednostranná zahraničná politika a tak by som mohol pokračovať ďalej. Keby to zrkadlo nebolo krivé, videla by v ňom prezidentku, ktorá by nám v diskusii s oponentom, v konfrontácii citlivo vysvetlila, prečo sa tak veľmi podieľala na polarizácii spoločnosti. Prečo hájila záujmy vždy len tej jednej úzkej skupiny ľudí. Ostatní akoby neexistovali. Zároveň by sme sa možno konečne niečo dozvedeli o prechádzkach v prezidentskej záhrade s americkou veľvyslankyňou a jej vplyve na zásadné politické zmeny v krajine. Možno by nám vysvetlila, ako sa cíti demokrat bruselského strihu pri preberaní ceny od nadácie založenej na počesť fašistu Schwarzkopfa, či pri oceňovaní vysokými štátnymi vyznamenaniami osôb, ktoré majú na svedomí aj vraždenie. Nie, pani prezidentka nám to nikdy nevysvetlí, ona totiž to nediskutuje, ale to bude len tým zrkadlom. Pani prezidentka sa rada oháňa aj demokraciou. Vždy má na mysli tú bruselskú demokraciu, ktorá nevyzerá dobre ani v krivom zrkadle. Bola pani prezidentka protestovať, písala Demarche Belgicku, keď zabili pána Chovanca. Či prihajlovaní policajtov, ktorí majú na svedomí jeho smrť, zabudla na právny štát. Nie, nezabudla. Pre ňu aj pre Ivana Korčoka je Brusel to, čo bola pre Vasila Biľaka Moskva. A majú spoločné aj to, že ani Biľak, ani Čaputová nemali šťastie na zrkadlá.